No zjavne, ak je on seniornejší ako ja, tak z hľadiska odbornosti mu nemám čo dať. Alebo nemám čo dať. Je toho málo, čo môžem dať. Čiže tu nezabodujem. A kde môžem zabodovať? Z hľadiska jeho vedenia a mojej profesionality. To znamená, ja asi by som s tým človekom robil partnerstvo. Čiže bude so mnou parťák, partner, preberám s ním veci, komunikujem s ním veci, kým rozhodujem zásadné veci, vie o tom dopredu, čiže zaťahujem ho do manažmentu, aby videl, že je parťák, nie iba nejaký vykonávač. Takisto snažil by som sa administratívne byť pre neho prospešný. Čak napríklad je niekto, ja neviem, špičkový odborník, špičkový obchodník. Ako to ja ako šéf preorganizujem, aby on sa netrápil s administratívou, aby zbytočne nepalil čas na veciach, ktoré môže robiť niekto iný. Za to mi bude ten človek vďačný. Čiže organizačne mu viem pomôcť. Takisto by som mu pomohol riešiť aj veci, ktoré majú presah za prácu. To znamená niečo riešiť doma, niečo inde. Snažím sa byť pre neho prospešný ako človek, ako partner, ako organizátor, lebo odborne asi nie. A keď on vidí, že si vážim jeho prácu a pomáham mu, aby sa mu dobre robila, dokáže ma asi rešpektovať.